Dobrý deň, takže nový horizont jazykových možností pre vašu firmu. Hello. Hi, how are you today? Fine. Let's talk about my job. Sure, let's do that. Tell me more about your job. Aj takto môže vyzerať jazykové vzdelanie vo vašej firme. Moje meno je Michal Ošvad, ja som autorom aplikácie Voceby, ktorá pomáha školám, aktuálne viac ako 100 000 žiakom v 10 krajinách Európskej únie, dostala rôzne ocenenia, dostali sme sa do top 10 v Google na celom internete a na základe úspechu Voceby, ktoré možno vaše deti používajú, naučen slovíčok som vytvoril Langby, čo je téma dnešnej prezentácie. Vznikla ako aplikácia pre jednotlivcov a momentálne sme upravili, aby bola pre firemné vzdelávanie, takže pomáha už aj vo firmách. Často sa stretáme v praxi s tým, že sú problémy, čo sa týka jazykového vzdelávania. Zamestnanci nemajú čas, potom neviete to merať, vyhodnotiť, čo sa naučili. Kurzy sa prekladajú a podobne. Toto všetko Langby rieši. Je to taká sila praktického jazykového vzdelávania. Dôležité je povedať, že je vhodné pre všetky firmy, aj ak už máte napríklad hodiny s lektormi, aj ak jazykové vzdelanie nemáte, alebo ak ho chcete inovovať, modernizovať vďaka AI. Bavíme sa o online aplikácii, ktorú neinštalujete, funguje na mobile, tablete a počítači, je naozaj jednoduchá, intuitívna a každý ju zvládne. Používateľ často hovorí, že to precvičenie je tak príjemne návykové. Čo ponúkame v rámci Langby? Vaši zamestnanci sa môžu učiť angličtinu, nemčinu formou online kurzov, ktoré pripravili lektori od A1 po B2. Keď zvládnu tú úroveň, dostanú PDF certifikát. Druhý modul, konverzácia a slovíčka, kde sa môžete rozprávať s AI, ako ste videli na videu, od úrovne A1 až po C2 dokonca a je tam až 12 jazykov. Tie slovíčka sú veľmi vhodné, ak máte tie hodiny s lektorom. Každý používateľ, každý zamestnanec si tam dá slovíčka, frázy, čo sú pre ňo nové, naučí sa ich vrátane výslovnosti. Nemáme teraz čas si ukázať prakticky, ako funguje precvičovanie. Tých metód je 12, obmieniajú sa z cudzieho do cudzieho jazyka. Aplikácia pomocou AI sleduje, kde robí používateľ aké chyby a precvičuje s ním to, čo mu nejde. Nebudeme strácať predsa čas tým, čo mi už ide. Ďalším bodom je flexibilita, čiže naozaj vieme, že všetci sme dneska vyťažení, nemáme čas, ale nájdeme si 5-10 minút taký microlearning, poklikať v appke a naučiť sa, zlepšiť sa v cudzom jazyku a hlavne vo vlastnom tempe. Motivácia je veľký plus Langby, ak ho zavedete do firmy, s tým, že máme tam firemný rebríček, v ktorom sa zamestnanci často pretekajú, získajú body za správne odpovede, čím sa samozrejme aj zlepšujú. Je tam dokonca český alebo slovenský rebríček ako extra motivácia. Okrem toho získate veľmi užitočný prehľad formou grafov, tabuliek, naozaj vidíte, kto sa čo naučil, ktorú úroveň už zvládol, čo mu robí problém, ako konverzuje a podobne. Administrácia je jednoduchá, prehľadná, zvládnete ju, máte tam určitý počet licencií, ak zamestnanec odíde, viete priradiť prístup niekomu inému. Spätná väzba je taktiež fantastická s tým, že dôraz kladieme na praktickosť. Nie je to len o tom hrať sa, ale naozaj zlepšiť sa, posunúť sa, vedieť lepšie komunikovať, vybaviť viac zákazok, alebo teda e-mailov v cudzom jazyku. Celkovo tí ľudia multilingválni sú efektívnejší, spokojnejší. Je to veľmi jednoduché, ak by ste chceli Langby vyskúšať. Stačí zaregistrovať sa ako firma, zadať objednávku pre 10, 100 alebo 1000 zamestnancov a všetko vybavíte jedným e-mailom. To znamená, zašlete hromadný e-mail, zamestnanci už si to jednoducho sprístupnia. Zhrnieme to, Langby vám prináša prehľad, motiváciu, výsledky a aj úsporu financií, pretože toto riešenie je veľmi cenovo dostupné. Mesačná cena za licenciu je iba 125 korún českých teraz pre väčšie firmy, s tým, že je tam extra zlá pri ročnej objednávke. Pozývam vás teda zažiť silu praktického jazykového vzdelávania aj vo vašej firme. A ešte dôležité info na záver. Máme Langby Business Challenge, čiže keď vyskúšate aplikáciu, dostanete bez obmedzení zdarma pre celú firmu, môžete vyhrať krásne ceny. Ďakujem za pozornosť. Díky moc, Michal Ošvád, Langby.